milí krompašania a komunisti. Každý deň, keď chodím po našich uliciach, vidím množstvo apatických ľudí. Ľudia šomrú na dnešné pomery, na to, ako ich deti nemajú po absolvovaní štúdia zamestnanie, ako opúšťajú svoje rodné dediny a mestá a odchádzajú do zahraničia. Sme radi za každú almužnu, ktorú nám zamestnávateľ vyplatí. Dnes sa tomu vraví výplata. Ceny potravín a energií idú každý rok dramaticky hore. No len tá naša almužna ako si stagnuje. Po svete a u nás vyčíňa stále tá nešťastná kríza. Treba sa uskromniť, nie je na výplaty, nie je na odmeny, nie je pomaly na nič. Žijeme v neustálom strese, či dokážeme splatiť tú, či onú požičku. Niekto by mohol namietať, že tí, čo si požičiavajú, si za to môžu sami. No je to veľmi krátkozraké videnie problému. U nás si ľudia nepožičiavajú preto, že chcú luxus. U nás si ľudia požičiavajú preto, aby prežili. Drvivá väčšina pôžičiek putuje na to najzákladnejšie, a to sú potraviny, energie, nájom či nevyhnutné spotrebiče pre náš život. Náš život ovláda strach, lebo človek ovládaný ekonomicky nemôže byť nikdy slobodný. Myslíte si, že môžeme voliť, že to z nás robí slobodných ľudí? Tak to sa veľmi mýlite. Sami ste si museli dať veľakrát otázku, ako je to možné, že raz je pri moci Dzurinda, raz Mečiar, raz Fico a vy sa máte stále rovnako zle? Nič sa nemení. Všetko plynie v zabehnutých koľajách. To nie je náhoda, lebo vo voľbách nejde o nič. Volíte vždy len tých, ktorí ovládajú vyššie šedé eminencie. Politici sú bábky, ktoré slúžia kapitálu a finančnej oligarchii. To, čo sa mení každými voľbami, je len to, aká ekonomicky spriaznená elita sa dostane ku korytám. Príklady ako JNT a Penta sú nám veľmi dobre známe. Každú stranu podporujú iní finanční oligarchovia a každá víťazná strana im za to potichučku rozdá štátne zákazky a majetok. Oni dostanú za to tučné provízie a sú za vodou. Vo voľbách si volíme jednu, druhú alebo tretiu finančnú oligarchiu, ktorá nás bude najbližšie 4 roky ovládať. Voľby sú tragikomická fraška, lebo v kapitalizme majú v rukách moc len tí, čo majú kapitál a peniaze. Cez peniaze a súkromné vlastníctvo podnikov, fabrík, pracovísk nás dennodenne ovládajú. Každé ráno chodia tí šťastnejší do práce. Akú slobodu pociťujete v zamestnaní, keď vždy sú v hierarchii tí, čo sú nad vami a ktorí vás de facto vlastnia? Diktujú vám všetko. Naše pracoviska sú diktatúry, v ktorých máte minimálne slobody. Ste tam len na to, aby ste vykonávali ich rozkazy. Na nič sa nepýtali a všetko spravili tak, ako vám kážu. Je tu sloboda voľby. Samozrejme, že je. Ako by vám povedali najvernejší obhajcovia kapitalizmu. Veď si môžete vybrať medzi množstvom zamestnaní. Áno, môžete si vybrať medzi jednou diktatúrou alebo druhou. Lebo na všetkých pracoviskách rozhodujú tí, čo daný podnik alebo firmu vlastnia. Čo je to za slobodnú voľbu? Sami musíte uznať, že toto veru sloboda nie je. Prečo sa proti tomuto nebúrite? Prečo to beriete ako fakt, s ktorým sa nedá nič robiť? Prečo dopustíte, aby ste vy dostali na výplatnej páske 300, 400, šťastnejší 500, 600 eur a vaši šéfovia a manažment 2, 3, 4, 5, 6 tisíc eur? Vy ste pôvodcom ich ziskov, vy ste zdrojom pravých hodnôt, na vás stojí a páda naša spoločnosť. Máte v rukách obrovskú moc zničiť túto diktatúru peňazí. To by ste sa ale museli zbaviť vnútorného strachu. Viem, nie je to vôbec ľahké. Môžete prísť o veľa, o prácu, príjem, neužitíte svoje deti, nezaplatíte nájom a môžete sa ocitnúť na ulici. Toto všetko sa môže stať, no hlavné je začať prebúdzať celú spoločnosť a stávať sa na odpor jednotne a kolektívne. Len štrajky, demonštrácie, ako nám ukázali aj naši učitelia,
a jasný cieľ, za čo bojujeme, dokáže zmeniť zabehnuté koľaje. Nesmieme sa zmieriť s tým, že sme vo vlastnej krajine otrokmi nenažrancov, ktorí nás vyciciavajú ako pijavice. Vysávajú z nás chuť zo života, pomáhajú šíriť medzi nami závisť, zlosť, beznádej a apatiu. A to im hrá samozrejme do karát. Oni potrebujú, aby sme my, čo sme dole, nedržali pokope, aby sme sa hádali a krivo na seba ukazovali. Ten dostal o 100 eur viac na výplatnej páske ako ja. No 40 eur viac ako ja. Takto veľakrát rozmýšľame. Miesto toho, aby sme sa pýtali, prečo dostal náš šéf o 3000 eur viac ako ja? Prečo bankári získali miliónové odmeny? Prečo si manažment vypláca tisícové provízie? To sú tie správne otázky. Začníme myslieť triedne. Tento patrí do vašej sociálnej skupiny a triedy. Ten je a musí byť váš spojenec, lebo ste na jednej lodi a proti vám stoja oni, ktorí vás ovládajú, ktorí vám berú slobodu vo vašej práci, vo vašom celom živote, ktorí vám len rozkazujú a od vás chcú, aby ste držali s predbačením hubu a krok. Pozrite sa okolo seba, pozrite sa na naše vzájomné ľudské odsudzenie, ktoré pramení z nerovného bohatstva. Toto všetko nás ničí a robí z nás obyčajné stroje. Je na čase, aby sme začali myslieť, aby sme začali bojovať za to, čo je naše, aby sme začali podrývať hlinené nohy tohto egoistického a hnilého kapitalistického systému. Kapitalizmus nás nerobí šťastnejších, kapitalizmus ničí našu ľudskú podstatu, spolupatričnosť, kolektívnosť a stavia nás jeden proti druhému. Povstaňte a bojujte. Bojujte za svoju budúcnosť, za budúcnosť ľudstva a celej spoločnosti. Za zachovanie našich práv, za slobodný život, ktorý nám zobrali finanční oligarchovia. Otázka stojí, kto z koho? Zatiaľ majú navrch. No verím, že príde deň, kedy tí hore nebudú vedieť ako ďalej s tou svojou nenažranosťou a my dole sa zjednotíme, schopíme a raz navždy zmetieme z povrchu zemského túto pliagu, ktorá nám toľké roky púšťala žilou. Trieda proti triede, dole s vládou bohatej menšiny. Socializmus alebo barbarstvo. Ďakujem. Kapitalizmus! Vojna Belarus! Kapitalizmus! Vojna Belarus! Kapitalizmus! Vojna Belarus! Kapitalizmus! Koniec kapitalizmu! Vláda robotníkom! Pracujú